Takže Andrej, po návrate z Rigi ťa čaká hneď nová výzva, a to teda pozícia hlavného trénera národného týmu do 20 rokov. Tak aké boli tie rokovania, ako sa tešíš na tú výzvu? Tak ja sa na to veľmi teším a rokovania prebehli počas týchto majstrovstiev, kde sme s Mirom sedeli a dal mi túto ponuku. Ja som bol veľmi rád a dlho som nad tým nerozmýšľal. Samozrejme je to obrovská zodpovednosť a trénovať druhý najvyšší tým na Slovensku, takže je to pre mňa obrovská výzva a zodpovednosť a teším sa na túto prácu. Kto ti bude asistovať? To ešte doladíme, ale určite Martin Štrbák ostáva a ďalších asistentov ešte budeme riešiť. Posledné 2 roky viedol národný tým Robo Petrovický, obaja ste spolu boli pri Gregovi aj pri Jačku, takže chceš možno že trošku pokračovať v tej práci, ktorú načal on? Samozrejme, to som chcel aj povedať, že chcem pokračovať tej výbornej práci, ktorú Robo odviedol pri 20-ke. Samozrejme, obidvaja sme, ako si už spomenul, robili s Gregom a chceme pokračovať, dávať to týmto mladým chalanom, aby si osvojili ten systém, ktorý sme nastolili, ktorý Greg nastolil a ktorý učí našich trénerov a chceme v tom pokračovať a vychovovať takých hráčov, ako boli na týchto majstrovstvách. Kedy vás čaká prvý zraz? Tak mal by byť o týždeň 14. v Piešťanoch, myslím, prvý nejaký zraz, taký väčší a potom by mal byť v júli nejaký v Nemecku nejaký turnaj. Ešte ten program celý neviem, ale samozrejme to všetko teraz doladíme tento týždeň. Mali ste tu v Rige trojicu hráčov, ktorá sa môže predstaviť aj na ďalšom juniorskom šampionáte, Juroslavkovský, Šimon Nemec a Samo Kňažko. Mali by byť oni tí kľúčoví hráči, lídri toho mužstva? Samozrejme, určite pre nich obrovská vec, že boli na týchto majstrovstvách sveta a určite do ich kariéry im to veľmi pomôže a samozrejme aj pre tú 20-ku, kde by fakt mali by byť tí lídri a mali by ťahať to mužstvo oni.